Výsledok prvého setu medzi domácimi Hitkami a ich súperkami z Pezinka bol predzvesťou kvalitného vyrovnaného duelu. V závere setu dokázali Trnavčanky lepšie skoncentrovať sily a zvíťazili 26-24. Hrali sme doma proti Pezinku, ktorý bol jasným favoritom tohto stretnutia. Hrali sme výborne v prvom sete, kde sme mali viacbodový náskok. Žiaľ, do koncovky sa to trošku zdramatizovalo. Tam už tie naše chyby približili Pezinok víťazstvu v tom sete, ale našťastie sme to dramatickej koncovke ustali. Do druhého setu sa Pezinčanky znova nadýchli a vytvorili si štvorbodový náskok, ktorý postupne zvyšovali. Domáce hráčky získavali body len z chýb súperiek, pričom mali problém na príjme aj v útoku. V závere setu sa síce Hitky zobudili, no to už nestačilo a druhé dejstvo prehrali 18-25. V treťom sete začali lepšie hostky v bielom. Napriek tomu, že Trnavčanky hrali koncentrovanejšie, ťahali opäť za kratší koniec a prehrali 16-25. Ďalšie tri sety sme oveľa lepšie podávali, aj my sme si lepšie prihrávali a utočili a už sme nedali superovi žiadnu šancu. Posledný set zmenu nepriniesol. Pezinčanky diktovali tempo, zaslúžene vyhrali 25-17 a Trnavy si odniesli plný bodový zisk.